Hostom televízie OTV je pani europoslankyňa Katarína Rodne-Vedialová. Ďakujem pekne, že ste prijala moje pozvanie. Vítam vás tu u nás v štúdiu Michalovciach. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem vám pekne, že som mohla opäť k vám prísť. Pani europoslankyňa, Slovenská republika patrila v minulosti s tou nižšou volebnou účasťou. Ktoré sú tie dôvody, pre ktoré naši slovenskí voliči nejdú k tým volebným urnám minimálne v takej miere ako pri iných voľbách? Má to niekoľko takých dôvodov. Určite jeden z nich je, že my sme neúplne všetci chápu, že voľby do Európskeho parlamentu sa týkajú každého občana, že každý môže voliť. A veľmi často sa stretávam s tým, už je to stále menej, ale stále sa s tým stretávam, že ľudia sa pýtajú, ako volíme europoslancov, že kto ma poslal do Európskeho parlamentu alebo ako sa to vyberá. A nechápu úplne, že to sú voľby, ktoré môže každý človek sa rozhodnúť a ktorý vlastne volia občania. A druhá časť je toho, prečo chodí menej ľudí voliť, je, že jednoducho sú takí presítení volieb, lebo máme to napojené veľmi krátky čas na to po voľbách prezidenta Slovenskej republiky, ktoré sú dvojkolové a vlastne aj tá kampaň je taká, že do tých európskych volieb je kratšia, pretože máte tie prezidentské, ktoré sú predsa len zaujímavejšie. A je tá kampaň dlhšia, čiže v podstate je to, že sú to dvoje voľby, ktoré sú v krátkom čase po sebe a podľa mňa to je jeden z tých hlavných dôvodov. Presne na to som sa chcela opýtať, že máme dve kola prezidentských volieb za sebou, v septembri sme mali parlamentné voľby. Či sa to neodzrkadlí na tej volebnej účasti v týchto eurovoľbách? Odzrkadlí sa to určite, ale ja si myslím, že práve teraz nás čakajú tie voľby. Tá účasť bude oveľa vyššia, ako bola doteraz. Pretože aj tie prezidentské, aj tie parlamentné voľby boli také veľmi polarizujúce, že sa veľmi zmenila tá nálada spoločnosti. Sú také dva tábory, ktoré proti sebe bojujú a vlastne aj tým takým bojom medzi sebou podporujú vyššiu účasť, lebo je to, že my proti ním, čo nie úplne vždy je správne, ale v tomto prípade to naozaj môže prinútiť viac ľudí prísť voliť a takisto rozhodnúť sa, kto nás bude reprezentovať v Európskom parlamente. A možno aj ďalšia vec je, že tie zahranično-politické otázky a tá práca v Európskom parlamente a Európskej únii, teraz bolo veľa rôznych tém, ktoré tí ľudia vnímali veľmi intenzívne a je to teraz na nich, aby sa rozhodli, ako chcú, aby to ďalej bolo, aby to ďalej fungovalo. Takže myslím si, že to tiež bude ďalšia motivácia pre tých ľudí, aby išli voliť, že už chápu, že sa ich to týka, že sú to témy, ktorým rozumejú, že už to nie je niečo abstraktné niekde v Bruseli, ale že sú to témy, ktoré sú proste konkrétne pre nich a že práve preto sa pôjdu rozhodnúť. Ja tipujem osobne účasť okolo 35%, čo by bol rekord teda pre Slovensko. Pani europoslankyňa, ako fungujú vlastne tie frakcie? Neviem, čo je na tom pravdy, ale údajne existuje v Európskej únii akýsi úzus, že bez ohľadu na to, že všetci členovia frakcie súhlasia, ale ak nesúhlasí europoslanec danej krajiny, v našom prípade slovenský europoslanec proti slovenskému europoslancovi, tak nebude prijatý do tejto frakcie. Funguje to naozaj tak. V podstate je to tak, že vy, keď sú európske voľby, tak potom sa tvoria tie frakcie, čo sú vlastne poslanecké kluby. Tak ako v Národnej rade sa tvorí poslanecký klub štandardne z politickej strany, tak v Európskom parlamente je to z politických strán, z národných strán, čiže z tých jednotlivých krajín podľa svojho politického zamerania. Máme niektoré frakcie, ktoré štandardne fungujú v Európskom parlamente, ako sú napríklad frakcia ľudovcov, frakcia socialistov, liberálov a tak ďalej, a potom sú tie menšie. Ale naozaj je to tak, že ak je v tej frakcii a tá pokračuje tá strana, že znova má zvolených poslancov, napríklad aj zo Slovenska a je už členom a chce nejaká iná slovenská strana sa stať členom tejto frakcie alebo poslanec, tak áno, v 99% prípadov je to taká nepísaná vec, že keď nesúhlasí tá strana, ktorá je už členom, tak tá nová sa členom nemôže stať. Stalo sa to napríklad aj v prípade niektorých našich kolegov, ktorí sú dnes nezaradení, ktorí chceli byť členmi niektorých frakcií, kde už boli slovenskí europoslanci a to členstvo im nebolo potom vlastne dané. Takže predpokladám, že aj to je dôvod, prečo by mali byť zvolení poslanci, ktorí si navzájom nebudú robiť takéto problémy. Určite áno, podľa mňa treba voliť strany, ktoré reprezentujú hodnoty, ktoré vy vyznávate. To už potom, či budú v takej alebo onakej frakcii sa urobí, alebo v tom poslaneckom klube sa urobí vlastne po tých voľbách. Ja nechcem teraz ľudí demotivovať, že budú proti sebe nejak ľudia súperiť, ale naozaj treba si vybrať toho, kto sa nám najviac páči, koho program sa nám najviac páči ako politické strany a tých jednotlivých kandidátov. A v podstate potom bude na nich, či dokážu sa stať členmi nejakej tej politickej rodiny alebo teraz zostanú v nejakom inom tábore. Ale v podstate ja si myslím, že by sme mali viacej spolupracovať ako Slováci v Európskom parlamente a s tým som aj ja nastupovala znova do Európskeho parlamentu, že
znova vytvoriť takúto slovenskú spoluprácu, ale bohužiaľ v poslednej dobe si viac robíme napriek, ako nejak spolupracovať. A robia to hlavne teda kolegovia z liberálnych strán zo Slovenska alebo z tých pravicových, čo je smutné, lebo nedokážu podporiť Slovenskú republiku, čo by malo byť našim cieľom ako zástupcov Slovenskej republiky, ale skôr očerňujú, robia negatívne veci a ešte ako keby ubližujú aj tým svojim kolegom z tej danej krajiny, čo nie je správne. Bola podľa vás informovanosť, či už zo strany europoslancov, ale aj médií dostatočná počas tohto volebného obdobia? Vnímam hlavne tie posledné možno 2 roky. Tým, že tie európske témy sa stali súčasťou medzinárodnej diskusie, ale aj národnej na Slovensku, tak tá informovanosť bola vyššia ako štandardne. Že už dnes vidíme, že to, čo sa týka Európskeho parlamentu alebo Európskej únie, sa stáva čoraz viac súčasťou bežných správ, ktoré čítame, ktoré vidíme, že viac ľudia sú informovaní, ako to bolo predtým. Úlohou europoslancov nie je informovať o dianí v únii, aj keď nám to veľakrát vyčítajú niektorí, že preto je nízka účasť, že málo vy hovoríte a robíte. Lenže europoslancov zo Slovenska je 14. Napríklad z Národnej rady je ich 150 tých poslancov. Majú väčšiu možnosť chodiť, pracovať, rozprávať, vysvetľovať. Tá Európska únia, aj keď sme 20 rokov v nej, stále je pre veľa ľudí neúplne pochopiteľná. A nie je prácou europoslancov, aby chodili, informovali a rozprávali, aj keď je to súčasť našej práce, ale nie je to tá hlavná. A hlavnou prácou je to pre médiá. Čiže médiá by sa mali viac zameriavať na to, aby hovorili o tom, čo Európska únia robí dobre, zle, akékoľvek. A mňa mrzí, že stále nemáme napríklad zastúpenie všetkých médií v Bruseli, že tam máme málo spravodajcov, že tie správy, ktoré idú aj domov, nie sú také štandardné informačné, ale niektoré sú skôr také, že niečo, keď sa stane, také bombastické. Pamätám si ešte pred pár rokmi, ak sme vôbec chceli, aby niečo z parlamentu oznelo aj doma v národných správach, tak tí novinári, ktorí prišli do Štrasburgu, sa nás vždy pýtali, že je nejaký škandál alebo proste niečo, čo je také iné, nové, nejaké, čo zaujíma tých ľudí, že tie bežné médiá tu nechcú informovať o veciach, ktoré sú dobré, ako keby, ale zaujímali ich len tie škandály, ktoré mohli byť nejaké zaujímavé pre tých divákov. Ale trošku sa to mení a vidím, že tá informovanosť sa zvyšuje, ale je to aj tými sociálnymi médiami. A je to práca iných médií ako tých štandardných správ, ktoré ľudia pozerajú, že tie iné typy médií online nové, aj vaša televízia napríklad informuje veľmi veľa a veľmi dobre o Európskej únii a treba nám viac takýchto ľudí, viac novinárov, ktorí budú o tom hovoriť, aby ľudia získali tie informácie možno aj z viacerých zdrojov a vedeli si potom vytvoriť svoj názor na to, čo sa deje. Ďakujem pekne za vaše slova. 1. mája sme si pripomenuli 20 rokov členstva Slovenska v Európskej únie. V únii, ako nás to samotné členstvo ovplyvnilo? Ja si myslím, že veľmi pozitívne, napriek tomu, že dnes máme negatívnu tendenciu hovoriť aj zlé veci v Európskej únii. Boli sme krajina, ktorá mala jeden z najväčších podielov ľudí, ktorí podporovali členstvo Európskej únii. Sama si pamätám, ja som tedy bola na vysokej škole a sme sa tak tešili. Ja som vlastne študovala Európsku úniu a integráciu ako zameranie na politológii a sme sa tešili, že budeme členom únie. A dnes už to je, musím povedať, že menej nadšenia. Tá únia sa ale za 20 rokov veľmi zmenila. Už to nie je ten priestor slobody, voľného trhu a pohybu obyvateľov, ako sme to vnímali pred 20 rokmi. Dnes je to už viac o rôznych reštrikciách, o rôznych obmedzeniach, o ako máme roaming, že môžeme cestovať po Európskej únii a nemusíme platiť poplatky. Máme teraz právo na opravu výrobkov v celej únii, že nás nebudú klamať a predávať nám niečo, čo je pokazené. Vytvorili sme napríklad teraz európsku kartu pre ľudí so znevýhodnením, že nebudú si musieť vybavovať, keď budú znevýhodnení ľudia napríklad vozičkári cestovať po únii, ale stále tie ostatné negatívne veci v poslednej dobe tak prevažujú to pozitívne. A že stalo sa to takou úniou reštrikcie, hlavne ten Green Deal je najväčší problém pre ľudí, že príjmame rozhodnutia, ktoré príjmame rýchlejšie, ako ľudia schopní sú akceptovať. Málo o tom hovoríme s ľuďmi. Veľa sa to diskutuje na politickej úrovni, ale nie na tej úrovni s ľuďmi. Nie sú proste také väčšie diskusie verejnosti. Nepočúvame, čo si verejnosť o tom úplne myslí. A veľmi zrýchlujeme tie rozhodnutia. A preto ten celkový dojem je negatívny. Ale ja si myslím, že vstup do Európskej únie bol pozitívny pre Slovensko. Keď si pozrieme ekonomické ukazovatele, získali sme veľmi veľa podpory, postavili sme, nemáme stále diaľnicu do Michaloviec, napriek tomu máme veľkú časť diaľnice postavenú na východ. Máme opravené školy, máme opravené sociálne zariadenia, máme investované do ľudského kapitálu, čiže rôzne rekvalifikačné kurzy a tak ďalej. Veď každý z nás, keď sa prezrie niekde po meste, alebo pozrie sa, tak proste vidí, že sú rôzne tabule financované z projektov Európskej únie a tak ďalej. Čiže toho pozitívneho máme veľmi veľa, už to berieme také samozrejme, ale keď porovnám pred 20 rokmi a dnes, tak sme oveľa ďalej a sme na tom lepšie. Máme jednu menu, máme proste rôzne ďalšie veci. Ale áno, musíme vnímať aj tie negatívne a musíme byť schopní o tom hovoriť a mať na veci názor.
To je možno to dôležité. A nebáť sa ho povedať, aj keď je iný. Aj váš predseda strany a slovenský premiér Robert Fico mal k tomuto výročiu svoj slavnostný prejav, v ktorom spomenul tie obvinenia opozície, že strana Smer nemá záujem byť v Európskej únii, dokonca, že chce vystúpiť, čo samozrejme, že vylúčil. Vy však máte aj voličov, ktorí nie sú veľmi naklonení, alebo nie sú až v takejto miere naklonení Európskej únie. Ako teda udržať tých voličov, ktorí napríklad sa môžu stotožňovať s tou vnútroslovenskou politikou a s tou zahraničnou, kde sú viacej otvorenejší, keď môžem to takto povedať. To má dve roviny. Prvá rovina sú naši politickí oponenti, ktorí nehovoria, že my nechceme zostať v Európskej únii, hovoria, že my berieme Slovensko z Európy, čo je čistý nezmysel. To je absolútne klamstvo a fakticky nezmysel, lebo z Európy sa nevieme dostať, keďže v nej sme a sme sa proste tu ocitli, ako Slovensko je súčasťou Európy, aj v Európe a vždy bude. A čo sa týka členstva v Európskej únii, my sme nikdy nehovorili ako strana, že chceme z nej vystúpiť, čiže to je ďalšie klamstvo. Naši voliči, ktorí majú áno tendenciu niektorí, aj keď ja neverím úplne prieskumom Globseku, lebo to si zaplatí niekto prieskum agentúre Globseku, ktorá urobí prieskum a povie, ako je všetko strašné a potom vlastne získa projekty na to a peniaze, aby akože riešila tú strašnú situáciu. Čiže si vymýšľajú vlastné problémy, aby ich mohli riešiť. To je jedna vec. Druhá vec je, že áno, je časť ľudí, ktorí sú aj voliči Smeru, ktorí hovoria aj moji voliči, ktorí hovoria o tom, že treba vystúpiť z únie. Ale naša odpoveď na to je, že my. Je to pre Slovensko neúplne výhodné. A druhá vec je, že my chceme tú úniu zmeniť znútra. A znútra viete zmeniť predsa len lepšie ako zvonka. Čiže ak sa nám nepáči, poďme ďalej pracovať, nebojme sa hovoriť práve ten iný názor. Hovorme, ako veci zmeniť, navrhujme tie zmeny, získajeme na to spojencov a môže to byť nakoniec pre nás všetkých lepšie, ale hlavne tam treba vymeniť vedenie Európskej únie. A verím, že po tých ďalších voľbách sa to podarí, že tam nastúpia viac politických reprezentantov, ktorí budú reprezentovať taký názor, ako majú aj tí naši voliči, že treba naozaj niektoré veci pozastaviť, niektoré veci spomaliť, že treba sa viac pozrieť na tie národné štáty, na tú suverenitu, rešpektovať hlavne suverenitu národných štátov a menej možno takej byrokracie a viac vlastne toho spoločného rozhodovania a rešpektovania navzájom tých iných názorov a robenia tých rozhodnutí tak, aby to bolo dobre pre občanov. Prejdeme na inú tému. Vy ste ako europoslankyňa často kritizovali Európsku úniu v súvislosti, že hádže polena pod nohy európskym farmárom, vrátane tých slovenských. Ako je to vlastne s tými povoleniami ukrajinských výrobkov na európsky trh? Zmenilo sa tu niečo? Zmenilo sa to výrazným spôsobom, môžeme povedať, aj keď nie je úplne 100% to, čo sme chceli. A najväčším problémom pre dovoz poľnohospodárskych produktov z Ukrajiny pre Slovensko bol dovoz obilia. A ten naďalej zostáva, bolo predĺžené o ďalší rok vlastne to povolenie bezcelné a bezkvotný systém pre Ukrajinu. Ale podarilo sa nám stanoviť aspoň limity na niektoré časti, ako je hydina, vajíčka, med a tak ďalej. Ďalšie produkty, ktoré sa nám podarilo dostať na zoznam, že v týchto budeme mať stanovený limit a keď ten limit Ukrajina prekročí dovezie viacej, budeme dávať znova na to clá, respektíve budú na to tie kvóty a budú musieť ako keby získavať povolenie na tento dovoz. Čo je pozitívne, ale nie je to 100% víťazstvo, je to tak možno polovicu na polovicu, ale je to lepšie, ako to bolo pred rokom. A bolo to aj vďaka tým protestom farmárov, ktorí konečne ich vypočuli úradníci Bruseli, a že proste treba zmeniť niektoré veci, ktoré škodia našim farmárom. Keď hovoríme Green Deal, tak je to stále viac a viac byrokracie, viac a viac obmedzení, viac a viac reštrikcií, že to je jedna časť toho problému. Druhá časť je práve tento neobmedzený dovoz Ukrajiny, ktorý im ubližuje, lebo Slovensko napríklad vo svojej produkcii obilia sme boli nesebestačným, sme polovicu svojej produkcie vyvážali do krajiny Európskej únie. Prišlo lacné ukrajinské obilie, ktoré nahradilo naše obilie zo Slovenska, ktoré teraz dovážajú vlastne do západnej Európy, do našich pôvodných, naše pôvodné trhy. Čiže nám to ubližuje. Ale konečne aspoň niektoré obmedzenia sa nám podarili. Veríme, že sa nám podarí vyjednať ešte viac v nejakom ďalšom období. A hlavne sa nám podarilo vďaka tým protestom presvedčiť Európsku komisiu, že treba zmeniť aj poľnohospodársku politiku únie ako takú. Že farmári nie sú byrokrati, farmári nie sú úradníci, farmári nemajú sedieť za stolom a vypisovať dokumenty a riešiť nejaké obmedzenia, čo môžu a čo nemôžu. Farmári majú byť na poli a majú tam pracovať alebo v tých svojich firmách alebo potravinových reťazcoch, respektíve výrobniach, kde vyrábajú nejaké poľnohospodárske produkty. To je práca farmárov, nie je to, aby vypisovali papiere. A som rada, že sa podarilo aspoň čiastkový ústupok, že máme teraz zmenu poľnohospodárskej politiky narýchlo urobenú ešte pred voľbami,
aby sme obmedzili aspoň malých farmárov, že nemusia všetko dodržiavať, nebudú mať toľko kontrol, nemusia dodržiavať všetky tie ekologické normy pre svoje malé farmy do 10 hektárov, čo sa týka veľkej časti aj na Slovensku. Takže aspoň ďaká Bohu za toto. Ale pokračujeme ďalej. Aj spolu s ministrom poľnohospodárstva pracujeme na tom, aby sa zmenila lepšie poľnohospodárska politika, aby viac sme farmárov podporovali, aby sme podporovali aj vlastnú sebestačnosť, aby sme podporovali lokálnych farmárov, nedovážali produkty z tretích krajín, ale hľadali to, čo je na našich trhoch, aby sme si nerobili navzájom konkurenciu a aby sme jednoducho tých ľudí, ktorých chceme v regiónoch udržať, v regióne udržali. Lebo ak raz tí farmári skolabujú, ak raz tí farmári skončia, tak tie polia zostanú neobrobené a my nebudeme čo jesť. Čiže treba sa týchto ľudí naozaj veľmi vážiť a počúvať, čo hovoria a naozaj sa snažiť spraviť im také podmienky, aby sme dovážali jablka zo Slovenska a nie z Južnej Afriky, aby sme jedli proste domáce produkty a aby sme naozaj podporili našich vlastných výrobcov. Nadviažem na vás. Má podľa vás samotný konflikt na Ukrajine vplyv na konkurencieschopnosť slovenských výrobkov? Určite áno. Príkladom sú práve títo farmári napríklad, alebo poľnohospodári, ktorí majú dnes už problém s odbytom, práve preto, že prichádza lacnejší odbyt z Ukrajiny. Ale má to viacero faktorov, pretože kvôli tomu, že sa nastavili kvóty, že sa zakázal odber plynu z Ruska kvôli vojne na Ukrajine a že sa urobili proste reštriktívne opatrenia. Musíme hľadať nové náhrady, musíme hľadať náhrady plynu, čo nám zvyšuje jeho cenu, čo nám zvyšuje v konečnom dôsledku výrobné náklady pre našich výrobcov. Máme proste veľa takýchto následných problémov, okrem tej neistoty, bezpečia a tak ďalej, je aj určite toto veľký problém, ktorý budeme musieť riešiť. A hlavne preto je taká spolupráca a to, čo my hovoríme v smere, že treba spolupracovať s každým, treba sa vedieť dohodnúť a treba v prvom rade ukončiť konflikt na Ukrajine, treba prestať bojovať, treba začať hovoriť o miery, treba začať hovoriť o nejakej diskusii, ako vyriešiť tú situáciu, pretože to ubližuje všetkým, ale už my to cítime od začiatku. A vy na východnom Slovensku to cítite najviac, pretože tu prichádza ten najväčší príliv utečencov. Táto časť Slovenska nie je tá najviac bohatá, ale tá, ktorá najviac bola vlastne zasiahnutá tým aj prílovom utečencov, aj celkovo to vojnou a tými príležitostiami, ktoré s tým prišli. Môžeme hovoriť o štrajkoch kamionistov, o doprave, ktorá vám tu zablokovala cesty na východnom Slovensku. Čiže treba to proste riešiť tak, aby nedoplatili na to ľudia. A mňa mrzí, že na tej diskusii o miery, ktorá je teraz organizovaná vo Švajčiarsku, napríklad nie je pozvaná Ruská federácia, pretože ako sa chceme dohodnúť na miery a hovoriť o nejakom mierovom pláne, ak tam nebudú obidve strany konfliktu. To je pre mňa alfa a omega celej tejto situácie. Čiže my musíme tlačiť stále na mier a na riešenie, lebo tie ekonomické dopady vojny sú po tých ideologických ešte dôležitejšie, lebo to cítia tí konkrétni ľudia. Keď sme pri tej Ukrajine, nedá mi neopýtať sa, Slovenská republika podporuje Ukrajinu a podľa slov premiéra aj bude prevažne humanitárne, ak sa nemýlim, ale bude sa budovať železničná trať Kyjev-Košice. Sú však takéto dohody legitímne, ak berieme v úvahu, že sa tam nekonali prezidentské voľby? Samozrejme, takéto dohody sú aj s Ukrajinou a Európskou úniou. Prezidentské voľby to je niečo iné, ale my, ak sa snažíme komunikovať s partnerom, my nespochybňujeme voľby v nejakej krajine, ani na Ukrajine, ani v Rusku, ani nikde inde. A snažíme sa komunikovať s tým, kto je reprezentant danej krajiny. Reprezentant Ukrajiny momentálne je vláda ukrajinská. A z toho bolo v Michalovciach aj rokovanie, kde sa dohodli nejaké konkrétne kroky, ktoré môžu pomôcť aj východnom Slovensku. A je to, čo hovoril aj premiér, že my ideme pomáhať Ukrajine, ale tak, ako my si myslíme, že je správne a to, čo my ako Slovenská republika vieme. A preto sa práve z tých peňazí, o ktorých stále všetci hovorí, ako ideme dávať peniaze Ukrajincom na zbrane, my tie peniaze, ktoré sme sa zaviazali, že teda dáme, práve chceme dať na túto rekonštrukciu, práve na tú cestnú infraštruktúru, na tú železničnú infraštruktúru, na tú hraničnú, pohraničnú oblasť, kde môžeme pomôcť aj vlastne hraničnému prechodu Vyšná Nemecké, ktoré sa nachádza v tomto regióne, kde chceme posunieť jeho kapacity a že toto je naša konkrétna pomoc. To pomôže aj Slovensku, aj Ukrajine, ale pomôže to veľmi aj Slovensku a východnom Slovensku, keď budeme naozaj toto spojenie veľmi dobré. A druhá vec je, že na Slovensku nám chýba pracovná sila. My potrebujeme asi 100 000 ľudí, ktorí budú pracovať v našich službách. To sú tie menej platená práca, čiže také rôzne aj fyzická práca, ale aj taxikári, šoféri, predavačky a ďalší ľudia v týchto službách, ktorí nám chýbajú. A je priestor na to, že ak bude dobrá infraštruktúra, títo ľudia budeme ich napríklad vedieť pre naše aj niektoré závody, ako na východnom Slovensku bude Volvo. Vieme, že nemáme už dostatok pracovníkov, ktorí môžu pracovať v týchto závodoch, tak môžeme ako keby to vykompenzovať práve tou pracovnou silou z Ukrajiny. Čiže tá dôležitá tá infraštruktúra medzi týmito dvoma krajinami
ktorá raz sa aj tak bude musieť postaviť, lebo tá Ukrajina tam stále bude. A tí ľudia budú chcieť cestovať hore-dole, takže vlastne teraz využívame tú možnosť, že vieme to ako keby postaviť teraz tých peňazí, ktoré by sme aj tak alokovali. A pre nás toto je konkrétna lepšia pomoc Ukrajine, ako posielať tam zbrane a strelivo, pretože to je niečo, čo sa použije a zahodí a okrem toho tým môžete niekoho zabiť. Čiže pre nás je táto ekonomická humanitárna pomoc oveľa dôležitejšia a tým pomôžeme vlastne aj sami sebe. Prednedávnom tu bola na návšteve slovenská česká eurokomisárka Viera Jourová. Ona v podstate navštevuje tie európske krajiny teraz pred tými eurovoľbami z dôvodu akýchsi obav z manipulovania volebného procesu. Má takýto mandát z Európskeho parlamentu alebo je to jej taká nejaká individuálna iniciatíva? No, ja by som bola slušná, pani komisárka Jourová. Verím, že už nebude ďalšou komisárkou za Českú republiku, pretože jej niektoré vyjadrenia aj na adresu Slovenskej republiky a našej vlády neboli úplne vhodné a neboli, hlavne nemala na to žiaden mandát, aby také niečo rozprávala. Druhá vec je, že ona má na starosti práve aj dodržiavanie práv a právneho štátu týchto vecí v Európskej únii a pravidiel, čiže je jej prácou, aby sa snažila kontrolovať, či sa dodržiavajú tieto pravidlá. To, že si teraz robí rozlúčkovú túru po všetkých európskych krajinách alebo teda niektorých, kde sa stretáva s tými reprezentantmi, je súčasťou jej práce. Ja si ale nemyslím, že tu bude nejaké ovplyvňovanie volieb do Európskeho parlamentu z nejakej tretej strany, pretože to sú také krásne strašenia a keď nevidia výsledok, ako si niektorí myslia, tak povedia, že to bolo zmanipulované. Ako to bolo napríklad v prípade prezidentských volieb na Slovensku, keď už Európsky parlament vo svojom stanovisku napísal, že Pellegrini bol zvolený s ruskou podporou a že to boli zmanipulované voľby, takže to sú také totálne nezmysly. Treba to brať, že je to taký farewell party pre ňu, že chodí, rozpráva sa, fotí sa, aby mala fotky do svojho životopisu, ale nemyslím si, že tu hrozí nejaké ovplyvňovanie volieb alebo niečo podobné, ale tak má právo na svoj názor ako my všetci ostatní. Ešte vás poprosím, posledná otázka. Kľúčovými bodmi európskych volieb, ktoré nás čakajú už onedlho, je hospodárska konkurencie, schopnosť únie a udržanie priemyslu v Európe. Tu je taká zaujímavá situácia, že európski politici a euroúradníci chcú zachovať miestne priemyselné odvetvia, ale na druhej strane chcú aj rozvíjať hodnotové reťazce zelených technológií. Ozvali sa však aj výskumníci a odborníci z tejto sféry, že nemá zmysel na silu nejako udržiavať tie odvetvia, ktorých prežitie si vyžaduje ďalšie dotácie. Aký je váš názor na to? My musíme hlavne udržať pracovné miesta, pretože ľudia potrebujú prácu. My potrebujeme mať nejakú výrobu aj v Európskej únii. Nemôžeme všetko dovážať z tretích krajín a strácať ako keby takúto schopnosť a konkurencieschopnosť hlavne pre naše firmy. Ale je pravda, že v niektorých oblastiach áno, nevieme vyrábať tak lacno ako napríklad Čína alebo niektoré iné ďalšie časti sveta. Ale je dôležité udržať práve také zaujímavé odvetvia v Európe, aby nám neušiel vlak. Lebo raz možno, že tá Čína sa rozhodne, že už nechce to dodávať tak lacno, aj tam sa zvýši viac životnej úrovne platy a tak ďalej. Čiže môže sa stať, že sa nám vráti to, že bude to lacnejšie aj ten dovoz. Príkladom je napríklad solárne panely. To je taká jedna z tých obchodných vojen, ktorá momentálne prebieha, pretože Číňania dokážu vyrábať solárne panely oveľa lacnejšie ako Európania a teraz máme plné sklady na vlastne v prístavoch v Európe solárnych panelov z Číny, ale aj tých európskych. A nevieme, čo s tým tak úplne. A v tomto prípade napríklad ja si myslím, že treba hlavne myslieť na tých ľudí, aby mali všetci možnosť si možno kúpiť ten solárny panel lacnejší, aby mali možnosť ho používať, ak chcú, ale potrebujeme aj tie pracovné miesta. Čiže v tomto prípade ten dotačný systém alebo to riešenie má zmysel. Ale sú veci, ktoré my asi tak lacno nevieme vyrobiť a v tom, ako keby v tých menej, v tých odvetviach s nižšou pridanou hodnotou má zmysel dovážať to z krajín tretích. Avšak musíme dávať pozor na to, aké sú dodržiavané pracovné podmienky. Nemôžeme si dovoliť, taký bohatý nie sme, aby sme kupovali lacné veci, aby sme kupovali lacné trička z Číny, ktoré vyrábajú deti, alebo z nejakého Bangladeža, kde je detská práca, alebo kde je niečo podobné. Nehovorím, že v Číne je detská práca alebo nútená práca, ale sú niektoré firmy, ktoré zneužívajú svojich zamestnancov, ktoré naozaj využívajú aj takýto spôsob práce a to nie je správne. Ale viac by sme sa mali zaoberať pri tej konkurencieschopnosti napríklad našim vlastným konzumom, našou spotrebou a učiť našich spotrebiteľov, že treba používať tie veci dlhšie, že netreba kupovať stále nové veci, čo nám zvyšuje napríklad odpad, že treba viac recyklovať, že nemusí mať každý pol rok nový telefón, že nemusí mať každú sezónu nové tričko, ktoré stojí 1 euro, ale fakt ho vyrobil niekto, kto zostal zaň možno 1-2 centy. Ale naozaj napríklad podporiť tých lokálnych výrobcov alebo si prešiť niečo doma, alebo sa proste naozaj vráti k tomu a hovorila som o tej oprave výrobkov.
že nevyhadzovať veci, snažiť sa opravovať a snažiť sa používať čo najdlhšie, čo prinútia tých výrobcov robiť viac kvalitné veci, keďže budú teraz musieť vlastne dodržiavať pravidlá na ich opravu, budú musieť mať náhradné diely a budú musieť garantovať to, že tie výrobky sa dajú opraviť. Čiže toto je ako keby tá ďalšia súčasť tých obchodných vzťahov, ktoré musíme im budovať, ale v prvom rade o tom, čo všetko môžeme my ako občania urobiť. A my ako občania môžeme byť zodpovední aj takto a nemusíme tu mať vysoké ciele pre Green Deal, ale môžeme naozaj prestať konzumovať veci, ktoré nepotrebujeme a zamyslieť sa nad tým, čo naozaj nám v živote treba. Povedal som pred chvíľou, že posledná otázka, ale ešte napriek tomu posledná otázka teraz. Vy kandidujete do Európskeho parlamentu. S akými ambíciami a prioritami idete do týchto eurovolieb? Tak určite v prvom rade zastávať Slovenskú republiku. To je možno taký najdôležitejší moment a nebojovať proti Slovensku, ale snažiť sa podporiť Slovensko, jeho suverenitu, jeho názor v Európskom parlamente. Ďalšia dôležitá časť je určite bezpečnosť Slovenskej republiky. A to je hlavne tlačiť na ukončenie vojny na Ukrajine, na mierové riešenie, pretože mier je najvyššia hodnota, na ktorej je postavená aj Európska únia, ktorá v 1950. vznikla a na mierové myšlienky, aby už nebola v Európe žiadna vojna a dnes vidíme, že bohužiaľ sa to deje. A že málo hovoríme o tom ako Európania, že sme vlastne mierový projekt a že chceme, aby sa prestalo bojovať. A netreba sa za to hanbiť. Ďalšie určite je podpora poľnohospodárov. Ja by som ďalej chcela pracovať na podpore zmeny poľnohospodárskej politiky Európskej únie a vlastne na tom, aby tí naši poľnohospodári z tých regiónov zostali, aby sme naozaj stále mali tie slovenské potraviny a vlastne podporovali slovenskú výrobu a mali tú sebestačnosť, ktorá nám stále chýba. Čiže to sú možno také tri najdôležitejšie body. Ja vám veľmi pekne ďakujem za túto odpoveď, ale v podstate aj za celý rozhovor. Teším sa niekedy na budúce a držím palce v eurovoľbách. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia.